Pán doktor Ilko, ja pevne verím, že sa dostaneme aj k vašej predpovedi, takže skúsme 3-4. Dobre, takže tak ako obvykle začneme útorok, to je najbližší deň, malo by byť polooblačno, predpokladám, že trošku viac oblaku bude na horách, severného Slovenska a tu nemôžem vylúčiť aj slabé prehánky, ale čo je dôležité, to bude zmena, pretože od tých dnešného dňa bude teplejšie a bude sa oteplovať potom aj tým ďalším dňom, potom uvidíte, keď poviem, ako počujete, keď poviem čísla, takže zajtrajšie teploty ráno 11 až 16 a najvyššie teploty po poludní 24 až 29 stupňov. A ešte teplejšie bude potom v stredu a po štvrtok, čiže to bude skutočne opäť horúce letné počasie, slnečno, počas dňa na obrove biele kopovité oblačiky. Veľmi zriedka sa môžu vyskytnúť prehánky, to budú prehánky možno aj búrky stekla, teploty ráno 14 až 19 a najvyššie teploty po poludní 27 až 32 a po štvrtok 30 až 34 stupňov, čiže skutočne veľmi teplo to všetko. Šialené horúčavy sa teda vrácajú, veď sa pozrite, čo to robí vlastne aj s Nikou, vidíte. Áno, ja som sa vyzlekla, mne s vašou predpovedou, tak som sa tu vyzliekla do plaviek, ešte super, že ma tu nikto nevidí, že to je iba rádio, v telke by som sa nechala asi dlhšie prehovárať. Perfektnú hudbu ste nám pustili. Počkajte, iba toto dopoviem, že perfektnú hudbu, ja si to prípadám ako v láskani, ale ešte dobre, že sú to plavky, takže môžete pokračovať, no. Takže do štvrtka tie plavky budú celkom dobré, ale myslím, že piatok už bude potrebné aj niečo inšie, pretože začne fúkať studený severozápadný vietor, teda piatok, tento týždeň treba s tým rátať, čiže do štvrtka horúco, ale piatok už sa situácia zmení, už v piatok sa pochladí, budú sa vyskytovať prehánky alebo búrky. A teploty už v piatok budú niečo nižšie, čiže kým som povedal vo štvrtok 30-34, v piatok už len 24-29. No a teraz sa asi budete pýtať na víkend. Áno, takže ako budete zvykať? Ale najskôr asi to tričko náspäť, keď teda sa má zamračiť a začať pršať predsa len. Áno, áno, už aj hej, to inak si máme tu ťaha na kríže. Inak všetko to uvidíte čoskoro aj na webe www.expres.sk a piatok 20, nech sa páči, tam ste skončili. Som povedal 24-29, ale v sobotu už len 23-27 a v nedelu 21-26, čiže cez víkend znovu príde osvieženie, podobne ako počas tohto víkendu, čiže v nedelu takéto horúčavy. Mne to vyhovuje, ja si myslím, že je to fajn, čiže do štvrtka horúco a potom postupné pokazovanie do nedele až na hodnoty 21 až 26 stupňov. Toto je prognóza do konca týždňa. A zvyšok si potom upresníme ešte vo štvrtok, keď ráno opäť prídete s ďalšími diagrammi. Áno, ale ešte sa môžem spýtať, ja viem, že už sa asi ponáhľame, ale mňa toto strašne, strašne mrzí alebo trápi, takže ja sa chcem spýtať pána doktora Ilka, lebo mňa to vždy fascinuje, ako v telke sa ho všetci môžu vypytovať a ja nemám telefón s tónovou voľbou, takže ja sa nikdy nedovolám, ale že som sa chcela opýtať, že kedy pôjdeme hasiť polárnu žiaru. Náhodou, do takých krajín, hej, lebo... Tak to musíme ísť niekde na sebe do Norska, ak chcete. Áno, môžeme ísť aj my dvaja. Na Norska, tam turisti chodia, občas sa ma pýtajú, a to je najsevernejší cíl Európy, tak tam tá polárna žiara si myslím, že určite je viditeľná, ale nemyslím si, že to je potrebné hasiť, podľa mňa to je také studené svetlo. Pán doktor, o chvíľu ešte na nejakých ďalších pár nejakých vedeckých otázok by ste mohli si zodpovedať. Ja vám urobím kávu, urobte si pohodlie. Krásne ráno, už je minútka po štvrt na 8, pondelok ráno.